učitelia, pán zástupca, milí hostia. Dnešný deň je slávnostný pre nás všetkých. Mladí hudobníci, ktorí budú o malú chvíľku pred nami stáť, sa na tento okamih pripravovali s úsilím a radosťou. Koncertu predchádzali záverečné skúšky, ktoré boli plné napätia, očakávania a trémy. Avšak všetko dobre dopadlo a vyústilo až v dnešný slávnostný večer. Väčšina z nás si dnes nostalgicky spomenie na to, akí drobčekovia boli dnešní absolventi pred niekoľkými rokmi a či stálo za to venovať sa získavaniu základov umenia. Učitelia základnej umeleckej školy počas štúdia neustále vyzdvihovali talent vašich detí, pestovali a upevňovali ich hudobné návyky, formovali charakterové vlastnosti a harmonicky rozvíjali ich osobnosť. Rozvíjali zmysly a city, ktoré tvoria základ estetického vnímania sveta, pričom dbali na to, aby sa z detí stali pozorní poslucháči hudby, vnímaví a citliví pozorovatelia okolia a hlavne milovníci umenia. Veríme, že štúdium na základnej umeleckej škole zanechá v týchto mladých ľuďoch hodnoty, s ktorými budú žiť nielen v prítomnosti, ale i v budúcnosti a hudba bude pre nich trvalou láskou. S láskou k hudbe je to ako nasledovný citát. Láska je ako hra na klavíri. Najprv sa musíš naučiť hrať podľa pravidiel, neskôr musíš pravidla zabudnúť a hrať podľa srdca. Skôr ako dnešný slávnostný koncert zahájime, poprosím vás o vypnutie mobilných telefónov. Ako prvý sa nám predstaví Tobiáš Zápražný, absolvent klavírnej triedy pani učiteľky Edity Plánkovej. Svoj aktuálny život popísal následovne. Chodím na gymnázium Angely Meriči, tu v Trnave. Som už tretí zo svojich súrodencov, čo túto zúšku absolvovali a dúfajme, že nie posledný. Mám rád všetko spoločné s hudbou, čomu nasvedčuje aj fakt, že svoje vreckové prevažne míňam na LP platne. Ako menší som sa venovala aj atletike či skautingu, ale najviac ma baví klavír. Tieto slová príde Tobiáš potvrdiť jazzovou etudou od českého klaviristu, skladateľa, textára a hudobného aranžéra, súčasníka Jaroslava Ježka, Jiřího Traxlera.
Anna Kateřina Novotná je absolventkou keyboardovej triedy pani učiteľky Kataríny Chalúbkovej. Zároveň študuje na gymnáziu Angely Meriči v Sexte. Má 16 rokov a rada spoznáva nové krajiny, kultúry a jazyky. Zaujíma sa o umenie, má rada hudbu všetkých žánrov a vo voľnom čase píše poéziu. Kreslí, chodí behať a má malého psíka. V budúcnosti by sa rada naučila hrať aj na iné hudobné nástroje. Pre dnešný večer si vybrala skladbu od francúzskeho avantgardného hudobníka a multiinstrumentalistu Jana Tiersena s názvom La Dispute. Marek Gombík je absolventom gitarovej triedy pána učiteľa Miroslava Vavžička. Navštevuje prvý ročník gymnázia na ulici Jana Bottu. Baví ho šport a zdravý životný štýl. Na základnej škole sa venoval karate a florbalu, kde získal niekoľko ocenení. Rád trávi čas s priateľmi v kine a pri počúvaní hudby. Vzúž absolvoval hru na španielsku aj elektrickú gitaru. Verí, že hru na gitare využije aj v budúcnosti. Teraz sa nám predstaví skladbou od Johana Pachelbela Kánon in D, pri ktorej ho bude sprevádzať pán učiteľ Miroslav Vavžiček na gitare a na bicích pán učiteľ Filip Paulo.
Daniel Janíček je absolventom dýchovej triedy, konkrétne tuby, z triedy pána učiteľa Igora Kuzmu. Napísal o sebe. K hudobnému nástroju som sa dostal vďaka svojmu kamarátovi. Odvtedy sa to stalo neodlúčiteľnou súčasťou môjho života. Dostal som sa vďaka hraniu do dýchovky a získal veľa nových kamarátov. Hrávame spolu na rôznych podujatiach a akciách. A ostatný voľný čas venujem štúdiu na bilingválnom gymnáziu, knihám a môjmu psovi. Som rád, že som si vybral bilingválne gymnázium, aby som mal viac času na výber vysokej školy a aby som zistil, čo by ma bavilo robiť. Takže budeme Danielovi držať palce a teraz ho pozývam na pódium, aby nám zahral skladbu od Georga Friedricha Händla s názvom Where You Walk, pričom ho bude korepetovať pani učiteľka Beata Tomčániová. Richard Edvard Jenčík je huslistom zo Sláčikovej triedy pána učiteľa Mariana Štúňa. Povedal o sebe následovné. Mám v živote mnoho záujmov a snažím sa ich rozvíjať v každom voľnom okamihu. Okrem hry na husliach ma baví venovať sa medicíne, knihám a francúzskému jazyku, no tiež aj športom ako plávanie a korčuľovanie. V tejto chvíli nám príde zahrať od popredného predstaviteľa baroka Johanna Sebastiana Bacha
Žik z partity D-moll. Matej Chinoránsky je absolventom v keyboardovej triede pani učiteľky Kataríny Chalúbkovej. Zároveň je aj žiakom bilingválnej slovensko-nemeckej triedy na obchodnej akadémii v Trnave, kde za pár dní maturuje. Ďalej by chcel pokračovať v štúdiu na Fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave v odbore trénerstvo. Vo voľnom čase sa venuje aj chovu exotických zvierat. Pre dnešný večer si pripravil skladbu od britsko-norského hudobného producenta a DJ-a Alana Walkera Fade It.
Zuzana Konečná je huslistkou zo Sláčikovej triedy pani učiteľky Zuzany Bilaničovej. Okrem huslí ju baví aj tanec, ktorému sa venovala 10 rokov. Konkrétne baletu, modernému tancu a ľudovému tancu, ale naďalej sa venuje už iba tancu modernému. Okrem toho rada kreslí, píše príbehy, číta a skúša nové veci. Poslednú dobu sa vo svojom voľnom čase začala venovať spevu a hre na gitare. Tiež ju fascinujú zvieratá a preto by sa po ukončení gymnázia Angely Meriči v budúcnosti chcela zaoberať veterínou. Pre dnešný slávnostný večer naštudovala od skladateľa 20. storočia Adolfa Hubera Concertino F-dur, prvú časť, pričom korepetíciu naštudoval jej tatino, magister umení Jaroslav Konečný.
Michal Glinda je absolventom odboru bicích nástrojov z triedy pána učiteľa Filipa Paula. Jeho blízky ho popísali ako neposedné a netrpezlivé dieťa, plné energie, ktorú vie perfektne pretaviť do toho, čo robí rád. A čo robí rád? Rád hrá futbal, venuje sa hudbe a nesmierne rád varí. Ak by sa to podarilo, o rok by chcel skúsiť dostať sa na hotelovú školu a venovať sa tomu, čo ho naplňa, čiže varenie. Ak sa to v konečnom dôsledku prepojí s hudbou a pohybom, môže to byť super kombinácia. V tejto chvíli nám príde Michal zahrať svoju absolventskú skladbu Etudu pre súpravu bicích nástrojov, ktorá je z tvorby Paula Schencera, autora viac ako 50 profilových monografií pre hráčov na bicie nástroje. V roku 1996 vydal úspešnú populárnu školu Rock Drums, určenú pre začínajúcich a stredne pokročilých bubeníkov. Simona Bučková je absolventkou v hre na klavír, z toho je už 6. rok žiačkou v triede pani učiteľky Beaty Tomčániovej. Počas celého štúdia sa prejavovala ako cieľavedomá, energická, pracovitá študentka, ktorá má hudbu rada, nakoľko jej prináša radosť a uspokojenie. Pravidelne si vyberala náročný klavírny repertoár, ktorý svedomito naštudovala a predvádzala verejne na školských aj verejných koncertoch. V minulom školskom roku získala strieborné pásmo na celoslovenskej klavírnej súťaži Schneiderova Trnava v štvoručnej hre. Okrem toho je študentkou na 8-ročnom gymnáziu Angely Meriči v Trnave. Vo voľnom čase sa venuje plneniu rozvojového programu DOFE, alebo Medzinárodnej ceny vojvodu z Edinburgu, momentálne na zlatej úrovni. V rámci západoslovenskej skautskej oblasti je DOFE koordinátorkou, kde pomáha mladých ľudí motivovať. Okrem iného sa v skautingu angažuje v organizovaní radcovského kurzu, kde plánuje rôzne aktivity pre rozvoj mladých skautov. V oblasti športu sa venuje jazde na koni a súčasnému tancu. Tento rok sa venuje príprave na maturitu a na prijímacie pohovory na Lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, kde by rada pokračovala v štúdiu. Teraz nám príde zahrať dve skladby. Najskôr to bude solová skladba od autora Enrique Granados, španielský tanec číslo 2 Oriental, a potom spolu so spolužiakom z klavírnej triedy Ivanom Hladkým zahrajú skladbu od Sergeja Rachmaninova, Italskú polku.
Ema Dobrovodská je absolventkou gitarovej triedy pána učiteľa Juraja Gregoríka. Táto mladá študentka sa okrem hudby venuje aj športu, v minulosti konkrétne basketbalu, v súčasnosti volejbalu. Do budúcna by rada študovala medicínu, ideálne v zahraničí. Budeme jej teda držať palce a teraz si ju zavoláme, aby nám zahrala krásnu gitarovú skladbu Lagrima od španielského skladateľa obdobia romantizmu Francisca Tárregu. Tomáš Porubčín je absolventom druhého cyklu štúdia ZUŠ v klavírnej triede pani učiteľky Anny Smieškovej. Okrem klavíra a hudby sa taktiež aktívne venuje skautingu, kde pracuje s deťmi a trávi veľa času v prírode. Tento rok ho čakajú maturity a budúci rok Vysoká škola ekonomickej a finančnej matematiky v Bratislave. Napriek tomu plánuje v štúdiu hry na klavír pokračovať a hudbu neopustiť. Teraz nám príde zahrať od jedného z najväčších skladateľov 20. storočia Sergeja Prokofieva Preludium.
Adela Paprancová je absolventkou v dýchovej triede v nástroji saxofón u pána učiteľa Petra Bunčeka. Zároveň je aj študentkou posledného ročníka bilingválneho gymnázia a chystá sa študovať na matfís. Okrem tancovania a spievania vo folklore pomáha s nácvikmi detí v detskom folklórnom súbore Čerešenka. Hoci jej pôvodným cieľom bola zobcová flauta, zamilovala si hranie na saxofón a je veľmi rada, že môže byť súčasťou Dixielandu. Okrem týchto aktivít miluje čítanie, cestovanie a trávenie času v záhrade. Zahrať nám príde so svojím obľúbeným Dixielandom v zložení Matúš Sedlák klavír, Jakub Horvát basgitara a Marian Cipár bicia súprava skladbu od Dukea Ellingtona, ktorej voľný preklad znamená: nemá to význam, ak to nie je swing.
tejto chvíli mi dovolte pozvať na pódium všetkých dnešných absolventov, ktorí by radi poďakovali svojim rodičom, učiteľom, príbuzným a priateľom. Vážené vedenie školy, pedagogický zbor, drahí rodičia, milí hostia. Len pred hodinou sme všetci dnešní absolventi mali jediné želanie. Nech sa nám dnešný koncert vydarí. Posledné tóny už dozneli, ale v mysli nám stále rezonuje naše záverečné vystúpenie. Je to však už s pocitom pokoja a určitej úľavy. Uvedomujeme si, že pre väčšinu z nás, okrem tých, ktorí budú vo svojom štúdiu pokračovať, to bolo vlastne posledné vystúpenie v ZUŠ. Tieto roky ubehli veľmi rýchlo a my tu dnes stojíme pred vami, našimi rodičmi, učiteľmi, kamarátmi a známymi ako absolventi tejto školy. Vám, naši milí rodičia, patrí veľká vďaka za to, že ste mali ten nápad prihlásiť nás do hudobnej školy. A vám, naši milí učitelia, ďakujeme za to, že ste nás naučili mať radi hudbu a že sme mohli odohrať tento záverečný koncert pre vás. Ďakujeme. Vážení prítomní, drahí rodičia, kolegovia, priatelia a známi, milí absolventi, dovolte mi teda v mene vedenia Základnej umeleckej školy poďakovať hlavne našim milým absolventom za krásne výkony, ktoré sme tu dnešný večer mohli počuť a verím, že potešili všetkých poslucháčov dnes večer. Možno, že ešte premýšľate, čo vám vyšlo trošku lepšie, možno niečo trošku horšie, ale určite všetky tieto krásne výkony vyvolali v nás krásne zážitky z hudby, čiže ďakujeme vám za vaše výkony. Taktiež chcem poďakovať vám, vážení rodičia, za to, že vlastne ste viedli vaše deti k láske k hudbe, že ste ich podporovali počas celej doby štúdia, venovali sa im a stáli pri nich, keď sa im možno aj nedarilo. A taktiež ďakujem za podporu našej školy počas celej doby štúdia. A chcem tiež poďakovať aj našim milým kolegom, ktorí venovali týmto absolventom veľa lásky, trpezlivosti, stáli pri nich, keď sa im nedarilo. Možno, že vyšla niekedy aj nejaká tá slzička, ale stále mali pre nich také láskavé slovo povzbudenia, aby to nevzdali a vlastne aj vďaka ním sme mohli počuť tento krásny absolventský koncert. Takže, milí absolventi, dvere našej ZUŠky sú pre vás stále otvorené. Môžete kedykoľvek prísť, pozrieť svojich bývalých učiteľov, spolužiakov a prajem vám do budúcna teda všetko dobré, nech sa vám darí v živote. Tak pekný večer.